Krtiši vo vinárstve Víno Natural Domina Kušický. Vo vinárstve, ktoré je známe s tým, že ako jediné na Slovensku vyrába biovína. Vedľa mňa sedí Tibor Kušický a hneď ho opýtame sa na prvú otázku, ktorá ma vážne zaujíma. Vy ste že vraj vysadili a máte prvý biovinohrad na Slovensku. Áno, pred chvíľou sme vedľa neho išli. Je to lokalita Modrý kameň, obec Modrý kameň. Katovka, je to prvý oficiálne založený biovinohrad na Slovensku a založil sa v roku 1998. A čo tam máte vysadené, aké odrody? Máme tam dve odrody, je tam odroda Chardonnay a Riesling Grínsky. Čiže tu v tomto vinohrade sa vlastne začal príbeh biovína na Slovensku aj biopríbeh vína vo Veľkom Krtiši? A ja si myslím, že to je také, keď pôjdeme trochu viac dozadu, že sa táto myšlienka zrodila v hlave majiteľa pána inžiniera Domina, ktorý od roku 1970 vyrába, možno povedať, špičkové vína na Slovensku v bývalom družstve J.D. Nenince. On sa pohrával s tou myšlienkou, že raz by sme mohli mať aj my nejaký súkromný vinohrad. Nakoniec sa táto myšlienka zrealizovala v roku 1991, keď si založil on svoju firmu, ale fyzicky sme v roku 1996 kúpili tento bývalý výskumný ústav vinársky a vinohradnícky, kde tento príbeh vlastne začal. Čiže vlastne, ak som dobre pochopil, to sa nenechá, nejedná o nejaký jednorázový náhodný popud skúsiť niečo módne a také, čo fičí vo svete, ale sú za tým skúsenosti nejakého konkrétneho človeka, ktorý s tým dlhé roky pracoval a skúšal to pána Domina. No? V roku 1991, keď on založil túto firmu, na Slovensku ani možno málo ľudí poznalo, čo je vlastne, čo je to bio. Začalo sa to proste inými komoditami, ale prešlo sa až k vínu. My sme vedeli už v 91., že bude biovinohrad, len to potrebovalo čas. Čo je to bio teda? Takto sa musím priamo opýtať. Dneska je to veľmi módne slovo, ktoré... Je to módne slovo, ale keď sa pozrieme možno 200 rokov dozadu, tak všetko bolo bio. Potom začala tá éra, možno pred 50 rokmi, že sa začali umelé hnojivá, systémové prípravky na ochranu rastlín, herbicídy, proste ustupovalo sa od ľudskej roboty a my len vždy tvrdíme, že sme sa len vrátili k tomu, čo niekedy tu fungovalo a dobre to fungovalo. Keby som tak povedal, dá sa teda povedať z toho, čo som videl vo vinohrade, že vlastne bio znamená aj menej chémie a viacej ľudskej roboty vo vinohrade? Samozrejme, začína to pôvodou. Keď chcete vstúpiť do ekologického poľnohospodárstva, tak uksupáci vám prídu odobrať vzorky pôdy. Keď by ste mali náhodou problémy s pôdou, už nemôžete ísť do toho ekologického poľnohospodárstva. 3 roky ste v konverzii, čiže 3 roky robíte všetko, ako by sa tu malo v rámci BIA robiť. A potom, keď nesklamete a všetko funguje, tak o 3 roky ste zaradení do ekologického poľnohospodárstva. Čiže je to pôda, je to potom samotný produkt, čiže hrozno, a potom ďalší produkt je víno. Dneska není podstatné, alebo je podstatné vyrobiť aj čisté hrozno, ale potom, keď dáte do vína chémiu, tak ste zase na zlej ceste. Vy máte povolené vo výrobe biovína iné limity síry, ako je štandardne povolené v štandardnom vinárskom postupe? Momentálne Európska únia sama sa nevie dohodnúť o obsahu síry. Vždy doteraz bolo, že polovičná dávka síry, ako je v konvenčných vínach. My sme si dali ešte tvrdšiu normu v našej firme a sme ešte nižšie, ako je európska legislatíva. Takže pracujete so mnoho menšími dávkami síry, ako sa bežne pracuje? Samozrejme, a my nepcháme mladé vína do fliaš za 2-3 mesiace. My biele vína po roku a červené možno 2-3 roky. Proste to víno potrebuje dozrieť. Takže nechávate trošku potom samé na sebe, nech sa samo stabilizuje a čistí a podobne? Aj, ale môžeme používať samozrejme aj bentonity a rôzne výťažky z prírody, ktoré musíme mať, od ktorých musíme mať certifikáty o čistote. Len vtedy môžete dostať vlastne certifikát, že ste biovýrobca. V prvom rade musíte byť biovýrobca hrozna a potom sa to oddelí a už je biovýroba vína. A kto dáva tento certifikát? Je to niekto na Slovensku nejaká firma, alebo to je nejaká medzinárodná inštitúcia? Štátna organizácia UKSUP, Ústredný kontrolný skúšobný ústav poľnohospodársky, a plus ešte nezávislá organizácia, u nás sa volá Naturalis, ktorá vás chodí kontrolovať, a plus podliehame aj zahraničným kontrolám. Boli tu nedávno Taliani, Rakúšania, proste aj neohlásení môžu prísť a môžu vás kontrolovať.
Vaša firma má teda vinohrady tuto v okolí Veľkého Krtíša. A ktoré sú to konkrétne lokality, kde máte tie vinohrady? Máme 40 hektárov vinohradov, čiže máme tu nad firmou 20 hektárov, to je obec Veľký Krtíš, potom obec Dolné Platnice, tu nedaleko, a obec Modrý kameň, a štvrtá obec je Vinica. Ten vinohrad v tom Modrom kameni, on je v relatívne dosť vysokej nadmorskej výšky, už nie je pre seba na Slovensko tak typickej. Koľko to je? Je to 350 metrov nad morom. 350, to už potom môžeme nazvať, že to je horské víno. Áno, raz sme to aj uvádzali a malo to ohlas, že ľuďom sa to páčilo, že niečo také. Je rozdiel pestovať víno na rovinách, kde máte všetko ideálne podmienky, a je rozdiel v kopcoch robiť víno. A čím sa potom vyznačuje takéto hrozno? Je nejaké sviežejšie, väčšie má kyseliny, alebo dá sa to nejako opísať? Možno aj tým, ale aj tá poloha je kvôli tomu dobrá, že na kopci aj ten mráz, vetry, proste, to je skôr ako význačné pre toto víno, alebo hrozno. Dobre, vráťme sa konkrétne k vínu. Máme na stole fľašu Rulandské biele, Pinot Blanc 2009, výber z hrozna suché. Obsah alkoholu 13,5%. Skade pochádza hrozno, pochádzalo na toto víno? Toto hrozno z tohto vína je z Vinice, obec Vinica. Máme tam 7000 koreňov tohto pinotu. A na tej etikete, tak sme zostali tú etiketu, aby človek vedel prečítať, že to je slovenské víno. Je to Stredoslovenská vinohradnícka oblasť, obec Vinica. A dokonca na druhej strane píšeme, z akého homu to je. Čiže my píšeme o tom, že ten človek, keď si túto fľašu chytí do ruky, vie sa dostať k tej parcele, kde sa to zrodilo. Ale vidím to dátum plnenia, takže víno z ročníka 2009 bolo plnené v marci 2011. Presne tak. Takže pekne vylezá. Farba vína je krásna, zlatá, jagavá. Toto není víno žiadnych takých tých prvoplánových aromatík alebo podobne. Je to víno také, aké prírodné má byť. V Krtíši sa veľmi darí pinotom alebo burgundským odrodám a máme z nich aj najviac vysadené. A toto víno zrejme aj tou parcelou, aj polohou je dosť úspešné. Krásna nazretá aromatika, niečo medzi nejakými už vyzretými ovociami, nejakou chlebovinkou, niekto tam príde. V prvom rade sa snažíme tým ľuďom, s ktorými komunikujeme a s ktorými pijeme toto víno, hovoriť, že vtedy treba prísť do vinohradu, keď dozrieva to konkrétne hrozno. My máme len tie chute v tomto víne, ktoré sú aj v prírode, v tom strapci alebo v tej bobuli. Čiže nám je to smiešne, keď ochutnáme nejaký pinot, nechcem menovať nikoho konkrétneho, a sú tam také vône, ktoré v prírode ani neexistujú. Ja keby som mal toto víno asi charakterizovať, keď som ho teraz vyskúšal, tak jediné, čo ma napadá, je slovo, že komplexné. To je harmónia, komplexnosť, nič tam netočí, zakomponované. A stále má tie kyselinky sú v ňom svieže, že ho držia, ale nie nejako extrémne. Je veľmi krásne víno. Veľa návštevníkov chodia ako nám Austráčania, Francúzi, spomínali sme to, sú nadšení z týchto vína, z tohto kraja, z toho dôvodu, že my redukujeme úrodu, čiže vždy máme od 1,5 kg do 2 kg, maximum 2 kg hrozna, že máme aj kyseliny, aj cukor na to každý rok, a to je na tom vzácne, hej, že niekde možno v Austrálii nemajú problém s chorobami, nemajú problém s cukornatosťou, ale nemajú kyseliny. Alebo niekde v Amerike musia ventilátormi tie prvé jarné mrazy rozháňať, aby im úroda zostala. Tu nič v podstate nemusíme vymýšľať a máme krásnu úrodu. Ďakujem teda za pozvanie, že sme mohli navštíviť vaše vinárstvo a aj vinohrady a vyskúšať toto krásne biovíno. Ďakujem za pozornosť.